Akú má diagnózu? Nádor na mozgu. Operovali sme ju predvčerom. Deň po vraždách. Kedy nastúpila? Deň predtým. Robili sme aj predoperačné vyšetrenia. Ako dlho vedela, že pôjde na zákrok? Plánujeme tak mesiac, dva dopredu. Teraz čas. Viete, či to bolo zhubné, alebo nie? Práve som dostal výsledky. Počkajte chvíľu. Zobrala to ako znamenie. Ak má zomrieť, tak to je posledná šanca sa pomstiť. Ste v poriadku? Nie z našom nemocnice. Ja ich milujem. Amália Krnáčová? Ste podozrivá z účasti na vražde Alojza Krčmárika a Gejzu Naďa. Ale veď som chora. Operovali mi mozog, mám nádor. Nález nebol zhubný. Operácia dopadla dobre. Budete v poriadku. To je dobrá správa. Budete žiť. A zlá správa? To závisí od vás. Všetko ste zvládli absolútne bezchybne. Až na jeden vlas. Jediný dôkaz, že ste tam boli. Nič som neurobila. Tak to potom. Ako sa dostal váš vlas do kuchyne Alojza Krčmárika? Žiadne vlasy nemám. Pani Krnáčová, na troch zásadných miestach sme našli otlačky sudcu Valcera. Nikde inde neboli, takže boli urobené zámerne. Našli ste otlačky sudcu, ale urobiť som to mala ja? Áno, získala ich vaša sestra Lucia. Ako ste dosiahli, že skolaboval? Potrebujete niekoho zavrieť a nič nemáte, tak ste si našli mňa, lebo som chorá a slabá. Budem sa brániť! Na to máte právo, ale ostatné sú iba vaše domienky, takže ešte raz. Ako sa vám podarilo zariadiť, že sudca Valcer skolaboval? Je mi zle. Odmietam vypovedať.